Postav sa. A jak ty šoferuješ? Zatoč volantom. Tak. Krásne. Šoferuje Lejka. Aj zapni páčky. Prepni páčku. No, tak. Prepneme. Krásne. A tu čo je za páčky? Aj tu chceš. Nastav si tu. Nechytaj tu, no. No nastav páčky. Smerovky si zapla. Všetky 4 správne. Ešte otočíme. Tu máš čo? Hopa? No. A hudbu daj. Tu viac. Hudba, no. Hra. Jak robí Lejka? Brum brum? Tak krásne robí. Ako šoferuje? Ešte zrobíme. Tak, krásne. Fajne? Áno? Ale postav sa. Postav sa, aby si videla. Ešte nič nevidíš. Vidíš? Aj tu do zrkadielka sa pozri, tu. Tam je zrkadielko. Vidíš? A kto tam je vzadu? A kde Lejka sedí? Kde Lejka sedí? Tu? Vzadu? Tam sedí normálne? Áno. Tak ty... Tak robíš hop hop? A jak robí autíčko? Brum brum, brum brum, počkaj, dáme hudbu ticho. Ako robí autíčko? Ako robí autíčko, Lejka? Sme nepočuli. Naštartujeme autíčko? Áno. Áno, chceme naštartovať? Áno, naštartujeme, no dobre, to počkaj. A skús otočiť teraz volant. Tam otoč volant. Tu s volantom, co tým otoč? Otočíme tak. Tak, krásne. Postav sa, aby si videla. Bo ti nevidíš. No. Vidíš? Kde ideme? Bum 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 bum. Kde ideme? Čo? Fajne? Poutieraj tatový volant trošku. Tak, poutieraj, že by mal čisté. Aj tam na dverách môžeš poutierať. Poutieraj mi tak, poriadne. A tam na dverách máš, otvoríš okno. Tam na dverách. Tam ten gombík stlač. No tam, Aňo. Pomaličky. No tak. No, stlač gombík. Otvorené okno je. Teraz otvoríme okno. Tak. Tak. Tam sú kľúčiky. Vypneme motor? No vypneme motor. No poď. Tak. My vypli motor. A chceš kľúčiky? Áno. Prosíš si kľúčiky? Ako Lejka poprosí? A povedz prosím. Prosím, prosíš? No dobre. Páči. Ale zatvoríme kľúčik. Zatvoríme. Tak. Tak, zatvoríme.
Tak, patrz.